Takže zdravím vás, dámy a páni, moje meno je MacBambus a dneska tu máme ďalšie tech video. Možno už z názvu viete, že sa mi do rúk dostala táto krasotinka. Presne tak, môžete vidieť, že je to MetaQuest 3S 128 GB. A ja som sa rozhodol, že sa s vami podelím o moje potešenie, až si to s vami rozbalím. No predtým, než si to rozbalíme, vám musím ukázať equipment. Je jasné, že tu máme náš nožíček verný. A dostal som ešte k tomuto ten darček od Alzy. Takže ten si poďme otvoriť. Je to nejaká rýchla nabíjačka, keď sa nemýlim. Takže to si otvoríme a... Wow! Wow! Čo to je? Šiapka! Wow! Wow, čo ti dáva? Čo ti dáva? Čo ti dáva? Normálna nabíjačka na USB-C 20 W, takže jo, z toho som veľmi potešený teda. A jo, ja by som si išiel to otvoriť, takže nožiček dáme stranou, pretože tuto na bokoch môžete vidieť tieto veci. A poďme si to otvoriť. Boxy nejako nebudeme rozoberať, teda vonkajší obal. Ale čo vám k tomuto poviem, že MetaQuest 3S je jedna z najlacnejších Quest Oculusov, pretože je to niečo ako robí iPhone, myslím, že s iPhone SE. A jo, pomer cena výkon je to lepšie ako S3, teda 3, ale má tu nejaké tie buffy, debuffy, sú tam. Tu máte nejaké tie parametre, keď to chcete vidieť, nejaké porovnanie s Quest 3S a Quest 3. Takže tak, môžete vidieť, že tuto máme taký cukríček, čím si to môžeme otvoriť. Takže sezam, otvor sa. Ohohoho, takže toto je clean. To je clean. Môžeme vidieť, že tuto budeme mať asi návodík, jasné, že návodíček. Návodíček nejaký, nič tam nemáme ostatné. Takže nejaký návodíček tu je. A môžeme vidieť, že toto je v podstate taký plastový na to obal, že by, keď sa nemýlim, že tak, ale takže toto je podľa mňa super, že vám to hneď takto drží a môžeme vidieť, že ovládačov strašne dobré sú akože na feel, že proste vám rovno padnú do rúk. Ja som si na to objednal ešte silikónové gripy, ktoré by mi mali prísť neviem kedy. A tuto teraz musíme vytiahnuť. Dobre, môžeme vidieť, že tu máme aj tieto handstrapy, ktoré ja si budem docela dosť využívať, pretože mám rád, keď som si istý, že je niečo v bezpečí pri mojej prítomnosti, pretože ja som veľmi nebezpečný človek, keďže neviete. Proste strašne dobre sa v nich ovláda. Strašne sú také comfortable. Takže toto sú ovládače, môžete vidieť, že tu mám nejaký grip trigger, tu mám ďalší trigger, páčky, tlačítka, nejaké 2 home buttony, neviem čo je. Dobre, si teraz dáme dole a pôjdeme sa pozrieť na tú hlavnú cenu programu. A to je samotný Oculus. Uha, to nie je až taký ťažký. Alebo je, no. Som počul, že toto je veľmi krehké, že s týmto opatrne. Že tak. Toto asi by som mal takto dať preč. Dobre. Tu máme už samotné lens. Tu môžeme vidieť, že už sú tu samotné lens. A ešte som k tomu dostal takéto niečo. A nabíjačku, jasne, že nabíjačku, ktorú si teraz otvoríme. Satisfying. Takéto niečo. Toto je taký tenký plast, ktorý sa dáva medzi vlastne tento filling a vlastne Oculus, aby ste si mohli dať okuliare. Takže to si tam hneď dám, len som rád vedel, že ako to mám dať dole. Zoberieme tento pís, keďže ja nosím okuliare, takže si ho tam dám. OK, takže takto. Teraz už to je secure.
môžeme vidieť, že tu je hand strap a môžeme si dať dole tieto z tých šošoviek. Tak. Keďže toto není také jedinečné, tak šošovky si tu musíte nastavovať manuálne, že sa musíte dať ruku a musíte ich buď rozťahnuť alebo dať k sebe. A není to ako na trojke, že ste tam museli vlastne, že ste si mohli pod tým okulusom, koliečkom nastaviť. Dobre, dámy a páni, ubehlo už pár dní od toho, čo mám túto krasotinku a môžem z istotou povedať, že je to najlepšia vec, čo som kedy mal. Proste je to fantázia, tieto snímače sú fakt dobré, ako je to vidieť, keď ste v tom overlayi, že ako vidíte okolo seba veci, že je to také trošku horšie, ale stále je to dobré, na tú cenu fakt výborné. Ja si myslím, že dávam tomuto 9 z 10, ako sú tam nejaké chybičky, ale fakt to je super. Za mňa, keď si chcete kúpiť nejakú kvalitnú virtuálnu realitu, ktorú môžete používať na hranie a vlastne aj na prácu, tak podľa mňa toto je vaša voľba, pretože nie je to až také drahé ako trojka. Je to v niektorých faktoroch lepšie ako trojka, takže za mňa si to kúpte, keď chcete teda nejakú virtuálnu realitu. Takže jo, to je asi celý môj review na tento produkt. Keď chcete vidieť ďalšie videá z nejakých tech reviews, nezabudnite na like a odber, pretože už sa blížime k hranici 120 odberateľov, ktoré by som chcel dovršiť čo najbližšie. Máme 112, myslím, že. Takže ešte tých 8 odberateľov, kebyže dostanem, tak to bude super. Ďakujem veľmi pekne a vlastne keď dostanem nejakých tých viacej odberateľov a začnem z YouTube zarábať, tak si môžem kupovať viac produktov a jo, budem robiť viacej reviews. Dobre, to už ja už tu obkecávam, to je asi všetko, čo som vám chcel povedať z tohoto videa. Poďme to ukončiť. Ďakujem, že ste pozreli toto video, nezabudnite na like a odber. Keď sa vám toto video páčilo a chcete viacej produktov nejakých, tak napíšte určite do komentáru. Ja budem veľmi rád, keď napíšete niečo do komentáru. A jo, s vami bol dneska MacBambus. My sa uvidíme na budúce. Já jsem jedinečnej, prototyp KLXL, za abys šel. Kolik dní, kolik nocí se kolem tebe točí, klidně piš, pak si zanadávej. Nebudu se bát, budu tě srát a ty víš, že mám pravdu, když tvůj článek je poloprázdnej. Mojí desku dáváš, posloucháš, pak plácáš, seš sám proti sobě, repertoár žádnej. Já pán Davé, ty pan